Je tu ďalší diel série Rondongo Quiz. Mám 5 životov, 4 napovedy, žiadne platné ovplyvnenie. Po ktorým písmenom sa nachádza Liberecký kraj? Ečko alebo Fko? Dám Ečko. Najdlhšia rieka Českej republiky? Vltava. V akom podnebnom pásme dochádza k obdobiu dažďov? Tropické. Ktorý Čech získal Nobelovú cenu za literatúru? Seifert. Slovanská epopej Mucha. Prezident sa volí na 5 rokov na Slovensku. Ktorou krajinou sa inšpiruje štýl architektúry Provence v Francúzskom? 51 17 krát 3 je 51 27 krát 2 58 krát 1 je 58. Jadro atomov tvoria protóny a neutróny. Koľko červených trojuholníkov je treba použiť? Tuto do rohu by som dal ten jeden. Potom sem sa ich zmestí 4, by som povedal. 1 a 4 je 5 a tu 6. 6 a 2 je 12. Maria Terezia vládla 40 rokov, by som dala. Ona že aj 50. 40. Nie je 10 bojár. Železný ten hádzal oštepom iba, nie? Ktorý vírus spôsobuje krvácanie? Ebola. Súčet turbov trojuholníku 180. Spevákom skupiny Tri sestry je Aleš Brichta alebo Lou van Aneghagen. Lou van Aneghagen. Rozdielov. Takže začneme tu. Farba 1. Diera 2. Tretie, štvrté, piaté. Ideme na stôl. Na stole je všetko v poriadku. Zatiaľ 5. 6 čiarky. Tuto nič. 7 jablčko. A to bolo tuším aj všetko. 7. 8. Na niečo som zabudol. Toľkokrát som to mal, stále sa môžem, dokážem pomieť. Fínsko, Helsinky, spevák skupiny Krištof. Toto sú tri sestry. Krištof, Vojtech, Dik, Žeby, napoveda, Krajčo. Krištof, Krajčo. Krištof, Krajčo. Strach má veľké oči. Krištof Krajčo. Môžem získať život späť. Krkavcov sedmoro. Watergate je Nixon. Colorado. Na Morave neleží Kráľovohradecký kraj. Dobre, život späť. Ihlava. Juhomorovský kraj Vysočina. Multipla. Fiat Multipla. Google. 98. 98 Google.
na ktorom Pražskom ostrove zjazdili závody na ploche na Straleckom? Nie. Na Štvanici. Hneď som o život aj prišiel. Štvanice. Václav Klaus bol prezidentom dvakrát. Najväčšiu kalorickú hodnotu má avokádo. Verich Voskovec. Romulus a Remus Rím. Z politiky netančím Bubilková. Viditeľná časť zubu korunka. Jedna, takže opačne bude dvojka, štvorka, šeska, čiže tri. V Karibiku sa nenachádza Zanzibar. Je niekde pri Afrike. Môžem získať život späť. Juhomoravský kraj je Ačko. Sardinia patrí Taliansku. Ktoré písmeno doplnené? Druhý, tretí, štvrtý. Dobre. Život späť. Koloseum je v Ríme. Správne zobrazená vodná hladina, no troška nižšie. Toto nemôže byť. To nemôže byť. Štvorka vyzerá byť, OK. 5 je plast. Ktorý pes je najmenší? Mops. Mopslík. Narast o 23, narast o 27, najskôr o 23, potom nie o 27, o 31, potom 39, je tam niečo o 8, o 8 to ide, takže tu by to malo byť o 47. Aj to tak je, takže ďalšia o 8 bude 53, 143 plus 53 je 196, je to také niečo, 43 plus 53 je 196 a také nič tu nevidím, je to to 47, je, a je to 8, je, 47 plus 8 je 50. 5, takže o 55 nárast, 198, takto. Škola Bauhaus, Nemecko. Bík, Lamborghini, Ferrari má koňa, doplňte číslo. 5, 2, 2, 3. Môžem to brať nejako po dvojici, 52, 23. Alebo môžem skúsiť zelené, koľko majú dokopy. To skúsime naskon obyčajný súčet. 7, 10, 12. Takže prvý riadok je 12. Druhý riadok 7, 15, 24. Vyzerá to byť dvojnásobok. Je tretí riadok 36, 26. 26, 33, 48, áno, dvojnásobok. 96 chcem mať teda. Toto je 58, 64, 84, 91, takže iba 5 chýba do 96. Pohľad zora musí byť vedľa seba modrá a červená a tá žltá je vedľa červenej. Modrá, červená
a žlutá vedľa červené. Keby som to otočil, bude to tak trojka. Vznikla v 93. a do únie v 2004. Dáme nápovedu. Dáme štvrtú. 14 bola moc ďaleko. 2004. Ulovo Otika, hral herec z Maďarska. Čo tam patrí? Máme sa toho otáznika. Na toto som nikdy ne... Počkaj, že by to bolo násobenie. 3x1 je 3, 2x3 je 6. 5x0 je 0. Takže Ačko. No, konečne. Lenka Dusilová. Koho by to napadlo? Nejako domino mi vždy sugerovalo sčítanie. No, to je kľudne násobenie. Takže, 11 je kačko. Áno. 5, 7. 7 bude G. Tak ideme najskôr na mašličku. Mašlička nám vyhodí trojku. Potom ideme na tie, čo sú tam 3, 3. Môže byť, tu ich je nejako veľa. Dvojka už je fuč, trojka je fuč. Zostáva 1, 4, 5, 6. Štvorka je fuč. 1, 5, 6 zostáva. Čím sa teraz líšia? To je nejaký príliš veľký. Zostáva 5, 6. To je nejaká, takže 6. Latinčiny sa vyvinula. Nevyvinula. Gréčtina. Hamlet, Shakespeare. Pásmi a útočným dielom. Tank má pásy. Podstatné meno mužského rodu. Ten autobus. Ksuhlavci z Búra chodov. Kennedy. V 63. by som dal. Bude to druhá mocnina, 6, 9, 11, 16, 5, 10, 15, 19, 22, 25, takže 5. 14, 16, tu je 14, potom je tam 16 nárast, 14, 16 a potom je to koľko? 18, takže o 2 to je, potom o 20, teraz pôjde o 22, takže 94. Prvou českou dynastiou Přemyslovci, výsledok rovnice, sedmička. Sčítať 12, 10. Odčítať 6, 6. No. Aké mám nápovedy? Hlasovanie ostatných. No čo tu môže byť, keď to také malé číslo vychádza? S tým číslami môžem robiť. Sčítať 8. 8, 6, idem sem. To mi nepomôže. Odčítať 4, 2. Mi to nepomôže vydeliť. 3, 2 a sčítať potom. 3, 4 a sčítať. Vydeliť 9. Dobre, takže vydeliť 6, 3, 6 plus 3 je 9. Dneska sa mi nejako darí riešiť úlohy, ktoré som dlho nedokázal vyriešiť. Stačí len
ísť celkom logicky. No a toto neviem, na niečo tam bude S-ko. Medzi Havajské ostrovy patrí Tuvalu. Dobre, život som nestratil. Náraz o 5, o 10, o 15, o 20, o 25, to bude 82. Ako sa označujú slova, ktoré je možné čítať oboma smermi palindrom. Generácia bitníkov na ceste. A na treťu je objem kocky.